ľudia, ja tu dneska budem púšťavať Nitu na 25. Nezabudnite dať like a odber a ideme na to. No a ak na tomto kanále video teda bude 25 lajkov, tak púšťam Nitu na 25. A bude to asi veľmi ťažké, ale pokúsim sa to dať, no a samozrejme bude tých 25 lajkov. Tak až potom. Aha. No samozrejme teraz ideme sústrediť na hru. Tak, kde sme šli. A tak nás pozerá. Zaujímavé, že kto to môže byť. Potom sa pozrieme, že kto to mohol byť. Edík je dole. Vidíme sa medvedíka. Edík, ono vypne. To nebol dobrý ťah od... Dobre, bol to dobrý ťah od Edíka. Dobre, teraz sa pozrieme, že kto je tu online. Otvorím si tá drobia. Epic, dobre. Asi mi kto nepadne. No, jaký blbý pin na Shelly. Ghostbusters nás pozeral. No ale teraz s ním nejdeme hrať. Niekedy by sme mohli spraviť súťaž o Bravo Pass Plus. Takže s Ghostbustersom samozrejme. A ako bonus dostane víťaz vstupenku do našeho klubu s Ghostbustersom. A to sa s ním ešte musím dohodnúť a vyriadiť to. Zariadiť teda. No a uvidíme, že jak to pôjde a tak. Mám tu Edíkov skoro na každej hre. Poď, zomri. Kde si? A tu je. Ide takto troliť, že? Bude chodiť poza steny a tak. Ja ho vypnem, pozerajte. Jak sa vypínajú Edíkovia. No, moc ľahké na mňa. A medvedíka tu tak kde hodíme, ale... Asi sem. Hej, som aj Atomik. Som aj radioaktívny prímoč, jak sa volá. Shit, medveď bubu. Poď, medvedík. Môže skočiť ten medík. No a aj skočil, že? Po mne však. Nechcem skočiť zase tretí a skončil som. Ideme pozerať zatiaľ nášho medveďa. Či vypne takoho. No, skočil po medvedíkovi a asi aj po ňom už. Dobre. A nejaké questy sa nám tu objavili, alebo čo? A ukáž, čo som dostal. Veľký prd, dobre. Môžeme ísť ďalej. Dobre, no. A... Dobre, tu je Buzz. Ja iba si takto na ďalku poviem strieľa. Ja mám vypol na blízko. Poď sem, neutekaj mi. Pekne. Skap, bubny. Dobre. No, takže Edíček. Skočil. Ne. No, pekne. No dobre, tak ideme to exitnúť. 1 trofej, no to je málo. Aha, tu mám quest s eliminovaním. Že musíme zabiť nejakých typečkov. No a ešte by som chcel získať ten posledný Star Drop. A možno, že dočasne na dobe dostaneme, ale ešte neviem. Tu dala 3 viny na to. No a rozbíme truhličku. Koutík je tam. Skap. No pekne, kámo, 10. sme skončili, to sme zbabrali teda. Ale že fakt zbabrali. No nič, ideme ešte raz. Takže... Tak. No... Bully. Nevypne ma.
To poď. Skáp. Umri. Skáp, poď. Umri. Už umri. Kde je? Tam medvedíka. A idem prenasledovať. Poď, skáp. Umri. Kamo, medveď. Haló. Poď. Dobre, ďalší medvedík. OK, ona si zapala. Počkaj, poď medveď, vypni. Dobre, no tak nemusíš. Počkaj, medveď na mňa. Medvedík. Tak. Ideme. A to je ten byt. Čak sa volá. Jak sa volá tento týpeček? Poď. Poď. Bože. Poď, medveď. Poď, skáp. Ne! Počkaj, a my sme naraz. Ja nie ona, lebo ju zabil ten medveď. On stiel ten medveď ešte poslednú ranu. No dobre. 8 trofejí a 2 výhry na to, aby sme mali Stardrop. A ja tam Stardrop fakt chcem. Lebo potom získame. Môžeme na čo získať, nemusíme, ale ja by som chcel na čo získať. Asi tie kredity na tú bíž, ak mi chýba iba 15, tak stačilo, no. Pečka, ideme sem. A Griff nereaguje. A reaguje, ale strany si matku. Poďme, prebuď sa. Kukúk, prebuď sa. Dobre. Dobre, to zlý nápad. Pekne ma zabil, dobre. Ďalšia zbabraná hra. A iha, nedopadlo dobre zrovna. To je jedno. Hadíme tie brok. Potom neskôr môžeme dať aj nejaký iný event. Ale to asi po tejto hre. Pekne, dobre. Čo som išiel do tej bažiny, čo to je? To ohňa teda. Prečo ma to neupálilo, alebo čo také? Ok, poď. Kámo, že tam medveď mal byť bariéra. A medveď ju zase vypol. Takže to musím uznať. 7 skončil. To je na prd. Budeme skúsiť asi 3-krát po sebe play game a uvidíme, že koľko dostaneme trofejí. Potom dáme asi iný event. Dobre. Aha, to je kolťasek. Počkaj, môžeme tie zbedničky, takže zabudni na svoju bariéru. Kam, kde je? Kde si, Kolter? Je Kolter, ten revolver. Poď, kamo, zdravím, že ma skoro dal. Ukáž sa. Počkaj, si budeme chvíľke. Aha. A málo. Nedostrelím. Kamo. Dobre, nemám gadžetku. Alebo čo? Jakže netrafiť do zadku tento boje. Ťažké dať. Kamo, jak by... Aj nejaký gadžet? To čo bolo? Kamo, má jak veľa. Poďme, medveď, ty budeš mať bariéra. Sa za teba skovám. No pekne. Dobre, medveď nehýtol vôbec nikoho. A tu máme tohto bytusa. Do zadku. Kamo, to sa zmenšuje, ani ešte nikto neskápal. Kde je ten Frankenstein? Alebo čo to bolo? Tu je byt. Máme tu len 3, máme 4. A tu je ten štvrťas. Pekne, skáp. Umri. Komu to také ťažké, sme tu 4 a ten plyn tu je všade. Dobre, aj tak skápal. Dobre, umri. Počkaj, nech sa vyfajtia.
A ideme s týmto fajtiť. Teraz mi... Oka! Dobre, tak ma zabil. Škoda, no. Škoda sme nejaké tieto kredity, alebo čo to je. Dobre. Jedna výhra a máme to. Dobre, ukáž, čo máme. Čo to máme? 1000 coinov. Dobre, to nejak potom využijeme. A čo si môžeme dať čo kúpiť? To potom budeme upgradeovať. Teraz ideme na náš start drop, tak snáď nám dá čo dobre v tom padne. A uvidíme, že čo nám padne. OK, je to cool. Takže ideme ho takto vytroliť. Potrafia, už me trafa. On čituje, alebo čo? Kde je? Tu je ten Bardil. Čo ani nemám žiadnu pavru. Môžem asi získať. Čo sa nehýbe? Hýb sa. Máš medveďa Bubu. Poď, skáp. Dobre. Počkaj, poď medvedík. Kamo, nech skôr. Nehaj ma. Ty vole. Ty kokos. Skáp. Nie. Tak blízko bol. 3 trofeje. Nevadí, no. Snaď. Tu je nejaká palica. Poď fajtiť. Čo robí? Poď fajtovať. OK. Dobre, radšej nefajtí. Či dal to nejaký tento hádzač. Poď! Skáp! Barlač! Veď poď medveď, nemôže doraziť, alebo čo? Dobre. 6 borcov. On má tú ultinu. Viem, že má taký toto dež, alebo čo to je. A tu je Mr. Palica. Ja mám že Mr. Palica. Kamo, poď, chcem zabiť. Dobre. On traja už. Ten dream má veľa. Kamo, prečo tu sme všetci traja teraz na kopečke? Kamo, vidím sa. Dobre. To som nedomyslel. Ale zase asi máme náš star drop. Nie, Rera. Taká blbo. 10 kreditov. Koľko mi tu nechýba? Nejakých tu máme 2 online. Kto je? Nejaký typek z Vyšu. Kámo, má Draga Kordyho? Ty vole. Jaký dobrý. Potom neskôr si s ním asi zahráme v nejakom inom videu. No nič, ideme ďalej pušovať. Ideme ju pušovať. Je to trocha ťažké pušovať nejakého bravlera z Vyšu. Čo to ona vôbec robí? Ono tu... Kámo. Počkaj, poďme, veď. Tu Primo. Primer. Kámo, zdechnij. No dobre, toto nebolo moc ľahké. Počkaj, pozrieť toho nášho medveď. No, medveď skapal. No nič, je to strašne náročné, takže toto je asi prvá časť, bude aj druhá časť čoskoro. Tak čaute.